Príjemný dobrý deň, priatelia. Teším sa, že sa vidíme pri mojom ďalšom videokáste. Tomuto videjku som dal taký pracovný názov: Pomery na Slovensku, ale aj vo svete môžu zmeniť slniečkári. Možno sa teraz čudujete, že čo to znamená, ale o chvíľočku sa dozviete, ako som to myslel. Ale snad na úvod rád by som sa zastavil ešte pri protestoch zo 17. novembra, ktoré sa udiali minulý týždeň. Samozrejme, s pár priateľmi som sa zúčastnil demonštrácie v Bratislave napriek všetkým vyhrážkam politikov, ktorí hovorili: protest bude rozpustený, budeme zisťovať účastníkov, je to nelegálne a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho chcel som vyjadriť svoj občiansky postoj proti tomu, čo sa na Slovensku deje a kam hlavne smerujeme a ako tu dochádza k ekonomickej likvidácii Slovenska. A stanoviská politikov pred protestami boli také dvojaké. Jedni povedali: áno, zúčastníme sa, treba protestovať. A druhí, ako pán Pellegrini a pán Chmelár a ďalší, povedali: nechceme porušovať zákon, nesúhlasíme s tým, čo sa na Slovensku deje, ale cez to všetko si vyjadrime svoj protest nejakým zapálením sviečky alebo takýmito nejakými záležitosťami. No, ja som sa iba pousmial, keď niektorí politici, ale aj iné mediálne osobnosti hovorili, že si ten protest pripomenú doma a zapália si nejakú sviečku alebo si pripnú nejakú stužku a takto vyjadria svoj postoj. Totiž nikdy v histórii sveta sa nestalo, že by nejakými takýmito protestami miernučkými, dám si stužku, zapáliem si sviečku pred domčekom, že by sa nejaká tá moc, proti ktorej sa protestovalo, pokakala a vzdala sa moci. Keď pôjdem do 30. rokov minulého storočia, taký politik, ktorého som obdivoval, keď som čítal o ňom knihy a videl som film, bol indický politik Mahatma Gandhi. Tá jeho politika nenásilia. A v roku 1930 on zorganizoval protest, nenásilný protest proti otrockému vykorisťovaniu Indov cez sol. Angličania mali monopol na dovoz soli, tá sol bola ťažko zdanená a takto vlastne okradali Indov. No a Mahatma Gandhi v 30. roku zhruba so skupinkou 70 ľudí zorganizoval 400-kilometrový solný pochod z mesta Dandi až na breh Indického oceánu. No a tento pochod začali 70 ľudia, ale postupom času v priebehu tých 3-4 týždňoch, čo ten pochod trval, ten dáv, tá skupinka narástla asi na 10 000 ľudí. Došli k Indickému oceánu a porušili zákon. Teda zo vlastného Indického oceánu si destiláciou vyrobili sol. No a samozrejme táto správa obehla nielen Indiu, ale aj svet a tak sa vlastne začalo takéto hnutie za oslobodenie Indie, ktoré samozrejme sa podarilo zhruba po 15 rokoch. Ako by to dopadlo, keby ten Mahatma Gandhi povedal: viete čo, my 70 tu ideme protestovať v mestečku Dandi, že si zapálime pred domom sviečku. No čo by urobili Angličania? No rehotali by sa tak, že by sa chytali za brucha. No tak nech si tam tí Indovia pália sviečky, pripínajú stužky, protestujú a my ich ďalej budeme vyciciavať. Takže páni politici, ak navádzate slovenských občanov na takéto protesty, tak tieto protesty sú úplne na nič. Každá moc sa bojí masy obyvateľstva, demonštrácií, neboja sa zapálených sviečok v oknách alebo pripnutej stužky na kabáte. Aby som nespomínal iba hinduistov, že protestovali takto v Indii, tak si spomeňme nejaké iné protesty. Sme tu na Slovensku kresťanský štát, aspoň podľa ščítania ľudu sa 70% obyvateľov hlási ku kresťanstvu. No tak kto bol zakladateľ kresťanstva? No Ježiš Kristus, nie? Mesiáš. No a on keď došiel do Jeruzalema, do chrámu a tam videl, že tam sú tí kupci a predávajú tam kadečo a peňazomenci menia nejaké tie meny v tom chráme, no tak sa rozhorčil, poprevracal stoly a vykopal tých ľudí z chrámu. Jednoducho použil fyzické násilie. A
ako by to bolo dopadlo, keby zapálil si sviečku pred kostolom a so svojimi učeníkmi ticho protestoval proti tomu, že tam niekto znesvecuje chrám Boží. No nič by sa nestalo, že? A rozšírilo by sa kresťanstvo, keby možno ticho protestovali proti násiliu Rimanov a prenasledovaniu kresťanov nejakou tým zapálenou sviečkou alebo nejakou stužkou na kabáte? Nie. Jednoducho, takmer všetci učeníci dosvedčili to, že Kristus je Mesiáš vlastným životom. Takmer všetci zomreli mučenickou smrťou a toto otvorilo, takéto svedectvo otvorilo bránu k rozšíreniu kresťanstva samozrejme do celého sveta. Tak len toľko k tomu, akým spôsobom treba protestovať proti neprávosti, proti moci štátu, ktorá utlačuje, ožobračuje ľudí. Minulý týždeň som dostal také vyznamenanie, v úvodzovkách vyznamenanie za tie moje videjka, ktoré takto nejak som začal natáčať a zverejňovať na Slovensku na kanáli YouTube niekedy začiatkom tohto roka. Čiže kanál YouTube mi poslal taký mail, že na základe nahlásenia, neviem koho, asi nejakého toho slniečkára, povieme si, čo sú to zač, títo ľudia, mi stiahol jedno video. A to video som natočil v marci, niekedy, tí, čo ste ho videli, tak som tam bol niekde v lese na bicykliku a bolo to krátke videjko a čo si som tam hovoril o tej koronakríze, že ten vírus, že bol geneticky upravený a v podstate to bola taká, ako keby také umelé rozšírenie toho vírusu do sveta. A že si skôr treba zvyšovať imunitu, jesť nejaké to ovocie, hýbať sa trošičku a to je najlepšia obrana voči každému vírusu, nielen vírusu SARS-CoV-2. Takže toto video bolo tak označené, že šírenie pravdy a jednoducho YouTube mi ho s ospravedlnením stiahol. Že sa teda ospravedlňujú, ale že to video bolo zmazané. Ja som to videjko, malo asi 15 minút, považoval za veľmi málo významné a ani som si ho nezalohoval. No dobre, tak je preč, ale keďže vieme, čoho sa týkalo, takže na toto je nejaká moc veľmi citlivá. Hovoriť o tom, že tento vírus bol umele geneticky manipulovaný a vypustený do sveta, hovoril som aj o tom, že si za chvíľočku budeme pýtať injekciu na očkovanie a za chvíľočku aj na čipovanie. Hej, takže toto videjko už je preč. Týždeň na to došlo opäť oznámenie z kanála YouTube. Na základe nahlásenia mi stiahli druhé video. A to bol záznam z vysielania na rádiu Infovojna, v ktorom som hovoril o takých nekalých praktikách niektorých slovenských bank, ktoré lustrujú klientov. Ak si niekto vyberá peniaze, tak teraz povedajú, na čo si to vyberáte, čo si chcete kúpiť a tak ďalej. Alebo moja vlastná skúsenosť tam bola prezentovaná, že som teda vkladal peniaze v nejakom objeme a jednoducho bol s tým veľký problém v slovenskej sporiteľni. A také, že odôvodnenie toho stiahnutia bolo, že šírenie nenávisti voči skupine osôb. No tak som sa chytal za brucho. Bola tam aj taká vetička, že sa môžem odvolať. No tak keďže tam nebolo žiadne šírenie nenávisti, hej, no ani voči jednotlivcovi, ani voči skupine osôb, tak skúsim sa odvolať. Tak som napísal na YouTube obratom, že nebolo tam žiadne šírenie nenávisti a ukážte mi tú vetu, že kde bolo šírenie nenávisti. Za minútu mi došla odpoveď, po podrobnom preskúmaní zotrvávame na svojom pôvodnom postoji. No jednoducho túto komunikáciu samozrejme nemôže kanál YouTube riešiť nejakými pracovníkmi, rieši to nejaký automat, takže za minútu preverili celé hodinové video, alebo celý hodinový záznam tej relácie. No tvrdá cenzúra nastupuje a nesmú sa kritizovať slovenské banky a ja som tam opisoval iba to, čo sa reálne stalo mne alebo niektorým ľuďom. Toto videjko som samozrejme už mal zálohované, tak na našej stránke Marketing21
ktorých vás to zaujíma, sa k tomuto videjku môžete dostať. No a zálohujeme to už samozrejme na inom serveri, keďže YouTube sa toto video nepáči. Alebo toto video nájdete, alebo zvukový záznam na stránkach Rádia Infovojna z 29. septembra. Spomenul som to také slovo, že slniečkár. Že možno nejaký slniečkár v úvodzovkách, to je taký slangový výraz pre určitú skupinu ľudí, a nahlásil toto video, že šíri nenávisť a jednoducho automat YouTube to jednoducho rovno vymazal. Aby nedostali pokutu, lebo tie pokuty sú skutočne veľké, sú v desiatkách miliónach dolárov alebo eur, ak im nejaké takéto video akože unikne, ktoré niekto označí za konšpiračné alebo že šíri nejakú nenávisť a tak ďalej. Takže ktože sú to tí slniečkári teda? No, je mnoho takých humorných definícií na internete, že kto sú to slniečkári, ale je to skupina ľudí, ktorí prehnane veria tomu systému. A ja by som si teda zobral takú jednu definíciu, ktorú som našiel v mojom obľúbenom filme Matrix. V niektorých videách som sa už odvolával viackrát na film Matrix číslo 1, takže môžeme si tú vetu pozrieť. Matrix je systém, Neo. A ten systém je náš nepřítel. Když si uvnitř a rozhlédneš se, co vidíš, obchodníky, učitele, právníky, dělníky. Tyhle lidi a jejich mozky chceme zachránit, ale do té doby jsou všichni součástí systému a to z nich dělá naše nepřátelé. Hlavně si uvědom, že většina není na odpojení připravena. Mnozí z nich jsou tak naprosto na systému závislí, že budou ochotní ho bránit. Čiže krátko zopakujem. Niektorí ľudia sú tak závislí na systéme, že sú odhodlaní ho brániť. Slniečkár je človek, ktorý jednoducho verí v svoju pravdu, prehnane verí v systém. Vôbec si nevie pripustiť, že nad tými politikmi, ktoré prezentujú médiá, sú ešte nejakí tí bábkovodiči, ktorí ich platia a ktorí to jednoducho ovplyvňujú z pozadia. Oni veria tomu, čo sa píše a hovorí v tých mainstreamových médiách a televíziách. Takže tomuto veria a neuvedomujú si to, alebo si nechcú uvedomiť, že aj tie médiá, ktorým tak slepo veria, niekto vlastní. Či sú to už nejaké skupiny, korporácie, ktorí si prezentujú svoju pravdu na obhájenie svojich vlastných záujmov. A títo tzv. Slniečkári, to môžu byť vzdelaní ľudia, určite sú to častokrát aj vzdelaní ľudia, a myslia si, že keď budú také poslušné ovečky, že tým zlepšia život niekde vo svojej krajine, vo svojom štáte, kde žijú. No je to hlboký omyl. Mne jeden môj priateľ hovoril, že debata so slniečkárom nemá zmysel. Tak hlboko sú presvedčení o svojej pravde a ja som to viackrát skúsil a fakt mi to pripadala tá debata taká, že o tej politike ako niekedy so svedkami Jehovovými. Chodili tak po domácnostiach a ja som sa s nimi tak dal do reči, no neexistuje. Majú svoju pravdu, svoj výklad Biblie, nepresvedčíte ho o ničom. Hej, tak sú o tom presvedčení, že oni budú jedni z tých 144 000, keď nastane koniec sveta, že teda budú spasení. A všetci ostatní pôjdu do pekla. Takže takto to nejak funguje aj s tým slniečkárom. A toto je prekvapivo veľká skupina ľudí, s ktorou fakt treba debatovať a ktorú treba ovplyvňovať. Inak na Slovensku, ale ani vo svete nezmeníme nič. Lebo tá politická ten elektorát, tí voliči sa tak vykryštalizovali za posledné 10 ročia, že je tu jedna skupina tzv. Tých systémových, ktorí tvrdo hája tú tzv. Liberálnu líniu. A potom je tu tá druhá, taká tá konzervatívnejšia skupina, to nie je len na Slovensku, to je v každom štáte. Hej, ktorí teda hája tie tradičné hodnoty rodinu. No a taká tá najväčšia skupina, to sú práve takí tí ľudia, ktorí mierne hája ten vládny trend.
To znamená, taký ten vládny a celosvetový trend je tzv. Ten liberalizmus. A oni v tých svojich hlavičkách si myslia, čo hlása ten liberalizmus. No napríklad, že, ja neviem, LGBTI komunita musí mať tie svoje práva. Však nadštandardné vrátanie sobášov a adopcie detí. No tak slniečkar si povie, no však, ale čo sa môže stať, keď ten LGBTI človečík si treba zadoptuje deti? No však aj oni sú ľudia. Hej. Z ich pohľadu majú pravdu. Oni veci nevnímajú komplexne, ja to ešte ukážem, ako to je. Alebo tzv. Tá rodová agenda. To znamená, že nie sú už len dve pohlavia, mužské a ženské, že? Ale že ich je niekoľko desiatok. Ja ich ani neviem samozrejme všetky vymenovať. Toto je blud, ktorý ide proti Bohu a proti prírode, proti samotnej ľudskej podstate, ale ten slniečkárik si povie, no však čo by sa stalo, no čo sa stane, komu to ublíži, keď niekto, kto sa cíti, ja neviem, že má nejaké to čečúce pohlavie. Čo to znamená? No, v pondelok sa cítim ako muž, potom sa cítim ako žena, v stredu sa cítim ako pes, skrátka tá identita sa nejak mení. Že však čo mi to ublíži, keď dáme takýmto ľuďom tie práva, že? Alebo slniečkár povie, no a tá migrácia, však to nám ako keby nemôže ublížiť, veď tí chudáci, moslimi a černosi, čo utekajú z tej Afriky a iných krajín, veď aj oni majú právo na život, musíme byť humánni, musíme sa o nich postarať. Z ich pohľadu, z takéhoto úzkeho pohľadu majú určite pravdu. Bohužiaľ iný pohľad si oni nepripúšťajú. A takýchto vecí by som mohol menovať X. Ale pohľad inteligentného, konzervatívne zmýšľajúceho človeka, rozmýšľajúceho o veciach v širších súvislostiach, tak ten si povie, keď si na jednu stranu dáme túto LGBTI agendu, rodovú agendu, migráciu, mnoho ďalších vecí, úpadok vzdelania, premiešanie tejto spoločnosti, v ktorej sme sa narodili, cudzími kultúrami, tak toto celé povedie k rozpadu štátov, povedie to k občianskym vojnám. Preto to musíme zastaviť, lebo si vyrábame nebezpečnú budúcnosť. To isté sa týka samozrejme aj toho koronavírusu a očkovania, všetkých tých vecí, ktoré s tým súvisia, ktoré práve zažívame, ktoré sa nás bytostne dotýkajú. Ten slniečkar si povie, no však jasné, proti tomu vírusu musíme bojovať. On sa už nezamyslí, že to niekto v laboratóriu geneticky upravil, niekto to vypustil s určitým cieľom, že je to špinavý biznis, všetky tie testy a všetky tie vakcíny, ktoré sa pripravujú a ktoré sa na nás zosypú koncom tohto roka a začiatkom budúceho, že toto môže zmeniť genom človeka, lebo tieto vakcíny, čítal som o tom veľa článkov, sú schopné obsahujú genetický materiál a sú schopné zmeniť genom človeka. Nikto nevie, čo to spraví s nami a s našimi deťmi a našimi vnúkmi, ak sa zaočkujú, nikto. Ale taký úzkoprsý slniečkarský pohľad je, že to predsa, to je dobre, konečne ten koronavírus pominie a dostaneme tú slobodu, že? No to je blbosť ako voda v koši, lebo keď akože pominie, tak samozrejme príde ďalší vírus. Lebo zase ho niekto vyrobí, vypustí, alebo jednoducho prirodzenou formou zmutuje a budú nás donekonečna očkovať, až úplne zblbneme. Hej, toto nám hrozí. A keď si tieto všetky veci dáme ako keby pred seba, pozrieme sa na to z nadhľadu, tak zistíme, že v globále je tu jedna veľká vojna, ktorá už začala proti nám, bežným ľuďom. Vojna s cieľom zmeniť celú planétu. Hovorí sa o depopulácii planéty, o znížení počtu obyvateľov, o 1, 2, 3, 5 miliárd. To už je v túto chvíľu jedno. To sa dotýka každého jedného z nás a aj vás, tzv. Páni slniečkári. Čiže tí ľudia, ktorí prehnane veríte v tento systém, ja som si tu našiel na internete taký obrázok. Ten slniečkarský pohľad vidíte. Tu máme taký výsek, chlapček a je tu taký nejaký pekný strom, trávička, príroda. Slniečkar vidí chlapček, šťastný chlapček v peknej prírode.
No určite má pravdu z tohto uhlu pohľadu. Ale ten rozmýšľajúci človek, keď sa pozrie trošičku z nadhľadu, tak vidí toto. Vidí mamičku, vidí chlapčeka pár sekúnd pred smrťou, lebo sa tam rúti meteorit. A možno mnoho ďalších desiatok miliónov alebo 100 miliónov ľudí zomre po zásahu takéhoto meteoritu. Ale toto je tá skutočná realita. Po tých protestoch 17. novembra, po tej demonštrácii sa ma aj mnoho ľudí pýtalo, ale aj na sociálnych sieťach boli také otázky. A ako z toho von? Čo bude ďalej? Je tu vôbec nejaká politická sila, ktorá chce to nejak zjednotiť alebo celé to zmeniť? No bohužiaľ musím povedať takú tú starú pravdu, že kde sú dvaja Slováci, tak tam sú tri politické strany. Tá spoločnosť je veľmi roztrieštená. Každý si myslí, že čo len trošičku získa nejakú tú mediálnu známosť, že sa stane, že ho už pár sto ľudí, možno pár tisíc ľudí pozná, že tak si založím politickú stranu a ja zmením to Slovensko. To je taká hlúposť. To je taká hlúposť. Zakladať politické strany ľuďmi, ktorí o tom nemajú ani tušenie, možno ktorí nikdy neboli v politickej strane, založiť politickú stranu, ktorá je schopná zmeniť Slovensko, tak na to predovšetkým potrebujete obrovské množstvo peňazí, minimálne 10 miliónov eur a viac. To 10 miliónov eur to je taká spodná hranica. Čiže potrebujete dobrých sponzorov, ale potrebujete mať vedomosti, poradcov. Jednoducho byť politikom a presadiť tie svoje myšlienky do verejnosti, to je normálny marketing, to je predaj. Na to sú špeciálne školenia vo svete, ktoré sú veľmi drahé a ktoré školia tých politikov, samozrejme, tých rôznych strán, ktoré sú ovládané tými bábkovodičmi. Tak tí si týchto ľudí samozrejme školia ako keby zdarma a potom si to vyinkasujú samozrejme na tých rôznych štátnych zákazkách a rozkradaní toho Slovenska. Tak toto funguje. Ale štatistika hovorí, že každý jeden z nás je schopný, bez toho, aby sme sa veľmi museli namáhať, vo svojom okolí ovplyvniť želaným politickým smerom aspoň 4 osoby. Čiže ja, ak som presvedčený človek, konzervatívne založený, národne zmýšľajúci, záleží mi na tomto štáte a na budúcich generáciách, tak som schopný ovplyvniť 4 ľudí. No lenže aj tí 4 ľudia, ak tomu rozumejú a záleží im na Slovensku a zahorí im srdce pre tento národ, tak sú schopní ovplyvniť 4 ľudí. A môžeme si násobiť. A znova, každý títo ďalší minimálne 4 ľudí. A podľa môjho najhlbšieho presvedčenia je potrebné takto debatovať s ľuďmi, odkazovať ich na rôzne články, odkazovať ich na alternatívne médiá, ako sú rádio, Infovojna a ďalšie. Keď už neveria nám, tak nech tam si pozrú múdrych ľudí a múdrych redaktorov, ktorí 5 dní do týždňa prezentujú stanoviska k rôznym situáciám, ktoré sa dejú na Slovensku a vo svete. A aby títo ľudia začali postupne meniť svoje myslenie a chápali, že ak tu bude prevládať tento liberalizmus a tie elity, ktorí ho presadzujú vo svete, tak to už je jedno, či som konzervatívec, mladý, starý alebo liberál, tak každého jedného z nás to negatívne ovplyvní. Toto je podstatné, aby si to títo slniečkári uvedomili. Takže priatelia, to bolo snad také krátke posolstvo, ktoré som chcel povedať. A ja verím tomu, že vzniknú aj vo svete sily, ktoré postavia totálnu hrádzu, silnú hrádzu tej lavíne, tej vlne tsunami tohto liberalizmu, ktorá sa na nás valí a ktorá je schopná nás všetkých doslova zmiesť tejto planéty. Ďakujem vám za aktívne počúvanie a teším sa s vami pri ďalšom videokaste. Dovidenia.